Do marca 2007 sa vylúpilo zatiaľ najviac bank na Slovensku. My vieme prečo. Ruky hore! Dobrý deň, čo pre vás môžem urobiť? Veď vám hovorím, ruky hore! Ruky. No dobre, ale vy ste to chceli? No a teraz mi dajte všetky peniaze. Ale to nemôžem, prosím. A prečo? No veď to ani fyzicky nie je možné, veď mám ruky hore. Bože môj, toto je veľmi vtipné, fakt. Tak na tú chvíľu, čo vy dáte peniaze, si dajte ruky dole. Jasné, ďakujem. Ale nie je vaše peniaze, vy idiot. Nie? Nie, peniaze z trezoru. Z trezoru? No isté, že. No ale to je potom lúpežné prepadnutie. A čo sa vám od začiatku snažím naznačiť ja? No dobre, a čo sa robí v takých situáciách? Aký je postup? Vás ešte nikdy neprepadli? Nie, vy ste môj prvý. Krucinál, fagov. Počúvajte, hej. Skúsený prepadnutý vie, že keď prídem a namierim na ňo zbraň, má dať ruky hore, hej? Takto? No, trošku vyššie vie. To skúsený prepadnutý vie, že trošku vyššie. Tak to je dobre, to je super. To je super, ďakujem, hej? ďakujem. Dobre. No a potom vy dáte samozrejme všetky peniaze, hej? Ale máte strach, hej? Aha, mám strach, no ale to je ťažké. Nemohli by ste mi pomôcť? Nejaký tvrdý výraz, dajte nejaký tvrdý výraz. Furmanské halušky! Tak ja neviem, toto ma nejako neberie, niečo tvrdšie nemáte? Tvrdšie. Liptovský Mikuláš! No áno, ste na dobrej ceste, to už je tvrdé, oveľa tvrdšie, ale stále to nie je ono niečo fakt tvrdé. Nízka úroková sadzba. Pomoc! No, Pomoc! Pomoc! Ja sa bojím! Dobre, super, teraz to bolo perfektné. Hej? Áno, No a dávate mi všetky peniaze, hej? Nie moje, z trezoru. Z trezoru, samozrejme, Áno, z trezoru. samozrejme. Ale máte strach popri tom, hej? Strach, áno. Hej? A počas celej doby, ak sa mi snažíte dať peniaze, sa snažíte zároveň privolať políciu, áno? Políciu? Isté, že. Jasné, však to je logické. No. Pomoc! Polícia, pomoc! Ale toto vám bude platné. Vy tam máte taký gombík pod pultom. To je napojené na políciu a tam to spustí alarm. Áno. No. Prepáčte, ja sa ospravedlňujem, ale ja tam žiaden gombík nemám. Ale tak pozrite sa tam lepšie, človeče. No mne je to fakt trápne, ale tam nič nemám. Ale pozrite sa lepšie, iste tam niečo je. Bohužiaľ, ako mňa to mrzí, ale tam nič nie je. Ale ukážte sem. Podržte. Toto je čo? Toto je gombík. Aha. No, tak toto je naozaj prekérna situácia. Tak ja robím v banke 10 rokov a ten gombík som si vôbec nevšimol. To nič, len začínate ten pohode. Jasné, takže teraz to mám stlačiť a privolám políciu. Presne áno? tak. Takže takto to stlačím. Super. Prepáčte. Áno, ďakujem, áno. Hej, no, dobre. Dobrý deň, Vospolok. Prepáčte, že vyrušujem, prepáčte, ale zvonil nám na stanici že alarm, že došlo k lúpežnému prepadnutiu, ale vidím, že to sa nič nedieje, tak prepáčte, že som vyrušoval, veľmi sa ospravedlňujem. Ne, fakt, prepáčte. To sa mi snad sníva, človeče. Áno. To ako vy reagujete? Nezdá sa vám tu niečo podozrivé? Pozrite sa, aha. Ja? Ruky, no. Počkajte. No. Ne. Čo mám v ruke? Pištol, a čo? Akože čo? No, a čo? No veď toto je lúpežné prepadnutie, nie? No, toto je lúpežné prepadnutie, nie? Vám to známe? Ja som ešte také nemal asi. Vy ste ešte nikdy neboli pri lúpežnom prepadnutí? Toto je vaše prvé? To je moje prvé, no. Aj moje. Sakra, toto je deň krucinál. Dobre, tak si to prejdeme od začiatku, hej? Aha. Každý skúsený policajt vie, že keď príde na miesto činu, musí byť ticho, snaží sa prísť ticho, hej? Prekvapiť lupiča, hej? A najlepšie od chrbta. Jasné, Áno? jasné. A musíte zakričať, a viete čo? Čo? No, že čo máte zakričať? Nazdar! Trd, nazdar, skúste iný typ. Ahoj! Musíte zakričať, že ruky hore, lebo vás strelím! Ruky hore, lebo... Jasné, idem, dobre, áno. idem, jasné. Dobre. Už môžem? Krucinál, však isté, že čakáme, nie? Tak idem. Ruky hore, lebo vás strelím!
To ste není normálny človeče? A kam to mierite? No, na neho. A prečo? No, lebo má ruky hore. No dobre, ale ja som lupič, nie? Aha. No. Tak ja, prepáčte, idem ešte raz. No. Jasné. Spoľahnite sa. Idem. Ruky hore, lebo strelím. No, dobre. Dobre? No, ako ste rozoznali, že som lupič? No počkajte, ale akože, že vy ste lupič? No, ale ako ste to Ale- rozoznali? No. No lebo máte pištol, nie? No, že? A mám kuklu, že? Áno, kuklu. No, a? Takže môžete byť lyžiar na polovačke? Aha, a kde mám lyže? Jasné, ešte raz. Takže, ale teraz idem na vás, nie? Áno, A teda- tak ruky hore, lebo strelím, nie? Presne, to je dobre. To je ono, to je presne. Dobre, áno, a teraz predstavme si situáciu, čisto teoreticky, že ja odmietnem dať ruky hore, hej? Čo urobíte? Ruky hore, lebo strelím. Lebo strelím? No presne, strelíte, no. Akože No strelím? jasne, že no pripravené, počkaj, ja sa musím psychicky pripraviť, áno, strelíte, no jasné. A určite? Áno, jasné, samozrejme. A tak mám vystreliť? Ale jasné, že samozrejme. Tak ja vystrelím, dobre? Vy ste to chceli, dobre? Až sakra! Ale kretén, nie doňho, veď ja som lupič, nie? Aha, prepáčte. No vidíte, že to ide, kretén. Hej, a teraz v tejto situácii Áno. sa snažím ja zasiahnuť vás, áno? Pripravený? Ja? No, áno, hej. Dobre, super. Ste ma zasiahli. No, čo vy ste, no. A teraz sa to snažíte celé ukončiť. Ukončiť? Hej. Počkajte. Prásk! Sakra! Nemám. Toto nám dávajú furt takéto, to nám furt dávajú toto, potom musím robiť prásk. Nemám vám požičať moju? Ukážte, máte tam dosť nábojov? No, myslím, že áno. Ukáž. Výborne! Kretén! Výborne! Nie doňho, prepáčte. Ja viem, to nie je vaša chyba. Nie doňho, ale do mňa sa snažíte streliť. Do vás? No. Tak mi požičate zase? Počkajte. Ne? Mám! Výborne! Tak to funguje. Prosím vás, mohol by som už dať tie ruky dole, cítim istý diskomfort. Isté, že áno, len ešte ja sa budem snažiť zasiahnuť jeho, dobre? Ale teraz som dostal, fakt. No, ale... V každom prípade vám ďakujem, že ste využili služby našej banky. Ja by som vám veľmi tiež rád poďakoval. Už si to budem pamätať. Isté, ale veď pokojne, na budúce.